Taký normálne vypadá. Zároveň podá poduškou. Dobrý deň. Ja potrebujem väčší nákup. Prosím? Nemám recept, len jedná sa mi o to, že potrebujem zachrániť sám seba v prvom rade. Došiel mi Midokalm na bolesti v chrbáte a Voltaren. By som potreboval od vás. A nejaké vitamíny pre starú mamu, pre deti potrebujem šampón, proti všiam a mulťáky na leto. A mulťáky na leto? Aké pre dospelého? Pre dospelého a Centrum Calibrum Silver nejaké som zvykol brávať staré mame. Takže toto všetko. Len hovorím, v prvom rade potrebujem proti svojim bolestiam. Máme? Máme. Dobre. Jasné. To balení. Potom si hovoril... Ten Midokalm Voltaren. Na chrbát to potrebujem, presne tak, takže to je to len, keby som mal čas k lekárovi. Môžem vám to aj požičať, že vám to napíšem a môžete do nej dodatočný recept, ako chcete. Kľudne, to je jedno. Môžem aj tak. Áno, chcete? Buďte taká dobrá. Dobre, tak toto dám na bok, to potom spravíme. Dobre. Lebo tieto veci na recept, ako chcete. Väčšinou, nie, že väčšinou ako požičiame, ale teda dotyčne do lekárov. Poriadku. Ale teda záleží. Ale to je jasné, že nebudem brať si zadarmo od vás veci, keď niečo ja potrebujem. Ten šampón, ale tento Midokalm vyriešime. Dobre. Dobre, to vyhľadíme. Potrebujete občiansky? Nie, no, meno. Peter Novák. Aby sme, keď poviete, že to máte Jasné. aby sme vedeli. To príde na... Tak osobne. A 4 €. Ďakujem pekne. Toto ma povedzte, že keď keď budete V poriadku. Určite zajtra, pozajtra sa to zastaví. Dobre, ja to máte. Nech sa páči, to je pre vás. Dovidenia.